Keďže boli fanúšikmi starých veteránov, niekoľko chlapov počas dlhých zimných večerov v krčme sa rozhodli, že zorganizujú zraz rovnako zapálených zberateľov. V sobotu vo Voznici sa konal už druhý ročník takejto akcie. Vlastne pod nejakou takou záštitou otvorenia sezóny chceme to robiť nie vo veľkom nejakom štýle, ale vlastne pre okolie, či už z Novej Bane, zo Žarnovice a z blízkych obcí. Rozhodli sme sa preto odomykať sezónu pod názvom Odomykanie kolies. A to nebolo myslené len obrazne. Celé stretnutie sa ozaj začalo odomknutím obrej zámky z reťazov, ktorú takto zamkli na jeseň. Nasledovala prezentácia starej plochodrážnej motorky od rodáka a súčasného trénera mladých Jána Daniela, no a samozrejme prehliadka toho, kto s čím prišiel. Momentálne na tomto stretnutí je zhruba 20 aut, 20 motoriek veteránov a zhruba 40 motoriek je tých ostatných. Keď za mňou prišli organizátori s nápadom toto zorganizovať, veľmi som sa potešil a aj podporil. K tomu možno povedať len to, že je už dneska vzácnosť, keď niekto nezišne zorganizuje takéto spoločné stretnutie. Hlavne pre tých, ktorí sú milovníci starých motoriek, aut, alebo aj nových Harleyek a podobne. Po asi hodinovej úvodnej prehliadke a oficiálnom programe nasledovala jazda všetkých strojov po okrese. Išlo sa cez Žarnovicu, cez Skylovku na Novú Baňu, kde bola krátka zastávka, Breznicu, Brehy a späť do Voznice. Tu sa venujeme nejaké 3-4 roky. Začali sme motorkami, ja už 250 z roku 59. Potom máme Pioniera z roku 75, 20-ku tiež javu. A potom sme si kúpili tohto Fiata 500, ktorý je z roku 70. A potom máme ešte ďalšieho Fiata, to je Fiat 600, ten z roku 1964. Kolesa sme boli zohnať na tohto 600, sme boli v Poľsku, originál plášte, tieto. Lebo to je priemer 12, ktorý sa u nás už ani nepoužíva. No a toto je tiež 12-ka, priemer kolies. Samozrejme sme museli dať najprv disky, otrískať pieskom a namalovať kosoríne práškou, farbou. No ja sa venujem motorizmu fakticky celý život, kedy som prevádzkoval závodne motocross, enduro. Pokúšal som sa aj plochú dráhu, bol som na ňu dlhý, tak som to zanechal. Potom bola nejaká pauza a po tej asi 15-ročnej, 20-ročnej pauze som sa začal venovať obnove starých črepov, čiže veteránom. Samozrejme, program trval až do večera. Nechýbala tombola, ale aj vyhodnotenie najkrajšej motorky a auta či najvzdialenejšieho veterána. Plán je spraviť niečo také, vlastne chceme to organizovať každoročne s tým, že na jar sa otvorí sezóna a na jeseň, hoci nie už v takomto štýle, dojde k uzamykaniu kolies, uzavretiu sezóny.